Viete sa vyskytlo včera na severozápade Poľska, v blízkosti hranice. Poľska? Kokos. A takéto krúpy včera zaznamenali nie len v Poľsku, ale aj v Slovensku, kde to bola tiež. To príde sem. Zajtra to príde. A pri tom krúpopití to vyzeralo vonku asi takto. No neviem, či by ste chceli na tom mieste bum. Stáť, keďže tam tie krúpy boli naozaj obrovské. Ale v minulosti sa dokonca... Oni do hlavy a človek môže umrieť. ...krúpy zabíjali. Napríklad môžem spomenúť rok 1888 a Indiu. Tie krúpy by tiež zabilo približne 230 ľudí a stovky vo viecti kôs. A napríklad taká najväčšia krúpa zaznamená na USA. Bola táto. A tam za sebou mám nie centimetre, ale stopy, takže to je... krúpa s priemerom približne 20 cm. Čo? Vážila približne 900 gramov a v tejto oblasti... Je to to normálne? Ticho, ale počúvaj. Ešte výraznejšie krúpy sme zaznamenali v Európe a tí mali dokonca hmotnosť približne 1 kg. U nás ale dnes krúpobytie nehrozilo, že prevládalo pokojné počasie a teploty vystúpili zväčša na 27 až 33 stupňov Celzia. Takže opäť sme zaznamenali veľmi teplý, dokonca až mimoriadne teplý deň. A tak to bude aj pokračovať. Do našej oblasti naďalej bude prúdiť veľmi teplý pôvodom tropický vzduch. A tá intenzívna búrková činnosť sa aj naďalej sústreďuje najmä do západnej časti Európy. Aj keď jeden studený front sa zajtra vyberie na výlet do strednej Európy a zasiahne naše územie v priebehu večera, najmä jeho severozápadnú časť, a najmä do tejto časti Slovenska by mal v priebehu zajtrajšieho večera priniesť slabé búrky alebo prehánky. Vietor ale stále bude prúdiť od východu. A hovorí rady, že intenzívne. Približne rýchlosťou do 30 km za hodinu. A preto mám zavreté okno, hovorím, že si ma otvoril. Vetrák. Noci 22 stupňov. Ale cez deň ja mám zavreté okno, lebo to všetko teplo ide do teba. Áno, to ide do vnútra. Ale už búrky majú byť. Ja za to nestem chodiť po búrku. A v priebehu večera sa nedá vylúčiť prehánka alebo búrka najmä v severozápadnej časti Slovenska. Bol tam, kde, že tam išlo volačo na západ? Poklesne presne v nedelu, kedy...